Van Adrian. Áno, pán doktor. Ďakujem pekne. A prosím, nehovorte Kurtovi, že sa to zhoršuje. Príde po vás aspoň autom? Nie, nie, nie. Vlakom. Má to na vlak blízko. Aha, takže býva v centre. Vždy som chcel bývať v centre Bratislavy, no a vidíte, robím v Košiciach. No vlastne, on to má na ten vlak úplne blízko. Ako úplne blízko? Býva na stanici, ale v čakárni. Aha. Ahoj. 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 Čau. Vyzeráš super. Odkedy som sa dozvedel, že si tu, som si 2 týždne nešľahol. To je jeho veta. Sorry. Odkedy som sa dozvedel, že si tu, tak som si 2 týždne nešľahol. 2 týždne? Je super, to je rekord, nie? Prepáč. Ja viem, že sa mu to zhoršuje, pán doktor, už ho nebudem štvať, sľubujem. Zoznámte sa, to je môj priateľ Kurt, to je pán doktor Kožlej. Levočana. Teším. Teším. Kožlej? Kurt. Točí sa mi hlavo, prepáčte. Ako je na tom? No tak, diagnóza je stále rovnaká. Adrian sa musí vyhýbať stresu a musí zdravo žiť. No a samozrejme vyhýbať sa spúšťačom. No, tak to sa celkom dá, nie? Čo? Zlato. Tak poď. Prepáčte, prosím, mohli by sme si spolu urobiť selfie, viete? U mňa také celebrity zo showbiznisu na oddelenie často nechodia. Samozrejme. Jasné. Prepáčte, ja by som radšej... Samozrejme, ja vás vyfotím. Ja by som radšej s vami. Nech sa páči, samozrejme. Ďakujem. Tak fajn. Poď. Dovidenia. Asi tadiaľ. Myslím, že tadiaľ. Prepáčte. Dovidenia. Majte sa. Majte sa, dovidenia.